Niektorí ľudia si myslia, že my dvaja sme sa dohodli za Andrejovým chrbtom. Ako zástupca tejto obce musím predovšetkým hájiť naše záujmy. Malina po tebe pôjde ako pes po udenom. Nech. Takže ich vypustíš na vlastnú pesť. Od čoho má tie chrasty? To by si oplod neurobil. Takúto ranu by si Maugli sám nikdy nespôsobil. Malina ma oklamal. Vlci ve čtvrtek po 22. na Joy Family.